videu a v tomto videu si dáme ďalšiu challenge, ktorá bude spočívať v tom, že budeme musieť byť čo najdlhšie alebo celú hru na Dinovi. A to sme v prdeli. Momentálne sa nachádzame v hre a budeme rád, ak ma podporíte odberom, lajkom. A ak máte nápad na nejakú challenge, tak mi môžete napísať do komentárov. Dino stojí 75. To si děláš prdel? Si to našetríme. V tomto videu môžem si konečne dať do ručičky pickaxe. Tak určite. Takže pohodka. A rovno si ho dáme. Máme Dina. Ty prestaň klamať! Do telky! Paráda. Takže challenge startuje od teraz. Už mám Dina. Nice. Okay. Dobré. Ideme si hneď pre nejakú postiel. To je čurák! Ja som ho chcel vymeniť do Vojdu a on práve vtedy odišiel. Finally! Ja nemám Dina. Ja potrebujem Dina. Nemôžem dať žiadny kill bez Dina. Dobre, mám ho. Dobre, už môžem dávať znova killy. Nice. Tak určite. Ja som sa dosral. Finally! A dosť. Ja ti dám taký error jeden. Už druhýkrát som sa strepal do prdele. To si děláš prdel? Ešte raz sa strepem, tak sa livnem. Tak určite. Ja hovno vidím. Zase som sa tam strepal. A dosť. Tak určite. Čo tam je? Musím tým orážovým čurákom konečne zničiť tú
postiel. Tak určitě. Tak... Áno, vyserete sa na postielku. Pekne. Aha. Tak vám treba. To mi je jedno, že ste ma zabili. Máte po posteli oranžády sprostové. To vám treba. Tak určitě. Tak... To je taký debil. To má byť čo toto zase za cheat? Jasné, z dronu na nás pošle one. Samé TNTčka. A majú aspoň po posteli. Tak určitě. Tak... Zase! Debil na drone. Už má série. Jasné! Tak ti treba tým. Zase na trápne. A obstávaj tú posteľ, som na sejfov. Yes! No, God! To je taký debil! 7 emeraldov. Tak určitě. Tak... Už má série ten dron jeho trápny, debilný. Idem ho tam prekvapiť a dostane. Keď ho to baví, tak aj mňa to bude baviť. Idem si po tebe. Mám balóny. Do ryti, posteli do vidět. Aj nám. To si už srandu za mě. Posledná minuta, já to idem využiť. Jeden dole.
Ja som sa sejfol balónami a nejako už tam teammate dorazil. Tak určite. Tak. To by bolo pre toto video všetko. Nezabudnite zanechať like, odber. Ak máte nápad na nejakú challenge, napíšte mi dole do komentárov. Čau.